dýchom horkým, nad hrobom sklonený, prelievam tížko, modlitby slz a smúzku. Môj vojak dobrý, ktorý si hrdinstvom platil svetú daň, hoci umrieť nemusel, splietaj si šťastne mliečnou cestou hviezdy zlaté. Môj vojak dobrý, čo v diali neznámej odpočívaš, obeť tvoja žije a ľud tvoj spomína ťa denne. Môj vojak dobrý, s povzdychom horkým za všetkých živých, nehodných, možno tvojej krvi vyliatej, pokory slová odriekam. Vážení občania našej obce, členovia základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, milí hostia. Dnes si pripomíname 76. výročie Slovenského národného povstania a tento rok v mesiaci máji sme si pripomenuli položením kvetov k pamätníku v Dolných Hramoroch a v Banskej Hodruši 75. výročie ukončenia druhej svetovej vojny, jednou z najstrašnejších udalostí histórie ľudstva, kedy človek musí brániť slobodu a spravodlivosť so zbraňou v ruke a zároveň položiť za tieto ciele to najcennejšie svoj život. Slovenské národné povstanie dokázalo zmobilizovať tisíce ľudí a v novodobej histórii Slovenska to bolo výnimočným počinom. Veľká vďaka a úcta patrí aj civilnému obyvateľstvu, ktoré napriek strachu pomáhalo vojakom a partizánom. Bez jeho pomoci by sa len ťažko udržali v horách, pretože boli doslova odkázaní najmä na potravinovú pomoc od obyčajných ľudí. Občania zabezpečovali odboj informáciami o pohybe nemeckých vojsk, zabezpečovali lieky raneným, ktorých nieraz liečili a ukrývali vo svojich skromných príbytkoch. Pomyslíme si, bola to vojna, ktorá nehľadí na žiadne obete. Je ale potrebné pripomínať si stále odvahu, obetavosť, hrdinstvo, ale aj biedu a utrpenie vojakov a partizánov na povstaleckých frontoch. Je našou morálnou povinnosťou uchovať tieto hodnoty a viesť mladú generáciu k tomu, že konflikty a nenávisť sa nesmú riešiť násilím, aj keď v tejto dobe je vo svete teroru a násilia priveľmi mnoho. Verím, že príde čas a raz všetky krivdy sa budú dať napraviť v prospech obyčajného človeka. Naši vládni predstavitelia sa snažia presvedčiť občanov, že si máme brať príklad z americkej demokracie. Uvediem len dva príklady z ich tzv. Americkej demokracie. 2. augusta 1964 roku napadli Vietnam bez mandátu Organizácie spojených národov a zavraždili tam viac ako 2 milióny žien, detí a civilistov. Použili 17 miliónov tón výbušnin. 57% obyvateľov ostalo bez prístrešia
a ostalo tam skoro 1 milión sirot. 6. august 1945. Ubehlo 75 rokov od použitia ničivej sily výbuchu atomových bomb na Hirošime a neskôr Nagasaki. Amerika je vrahom miliónov ľudí po celom svete. Kto a kedy bude súdiť ich zločiny? Pre Ameriku platí asi zákon mocného štátu, ktorý rozpriestiera svoje chápadla po celom svete. V závere svojho príhovoru chcem zdôrazniť, že história Slovenského národného povstania nám odkazuje, aby sme si vážili slobodu, aby sme stali na strane pravdy a spravodlivosti. Ďakujem vám, hrdinovia. Dobrý sme, veľmi prajní, aj keď tu číha zlo. Spolu staneme, všetko zvládneme a našu rodnú zem si nedáme. Zobuď sa, priateľu, po nám slobodu preč zoberú. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj. Vážení prítomní, dnešné spomienkové stretnutie sme ukončili. Ďakujem za účasť občanov obce, členov základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Ďakujem spevokolu z Banskej Hodruše, spevokolu senior z Dolných Hámrov a ďakujem aj pánovi Sapákovi za jeho vystúpenie. Ďakujem vám.